Dodo. Poď. Poď, môj krasavec, poď. Áno, poď pekne, poď sem hore na klietku. Hop, budem. Tak môj, poď. Dodulko, pekný, Dodo. Vadí ti telefón zas, že? Pekný chlapček. Áno môj. Pekný je Dodo. Krasavec. Takto sa poláskame, áno. Dodo. Áno. Pekný. Dodulko. Tak. Kuk, áno. Dodo už vie povedať, že kuk. Áno. Že kuk. Pekný Dodulko. Ešte? No ukáž, ešte budeme sa láskať. Áno môj, tak si nastavíš si krk, áno, Dodo. Pekný Dodo. Áno, krasavec. Krasavec. Jej, kam si chcel letieť, Dodulko, kam? Krasavec. Áno, kuk. Ešte chceš láskať sa. Krasavec môj pekný. Áno. Pekný je Dodo. Ešte pod krídelkami sa poláskame. Môj pekný. My sa ľúbime, že Dodulko? My sa ľúbime, áno. Krasavec. Pekný. Dobre, môj Dodko, stačilo už sa láskať, dobre môj? Lebo to nemá konca kraja s tebou. Ty sa ľúbiš láskať. Poď, Dodko, pôjdeme do klietky, poď. Dodi, poď môj, poď, hop, Dodo, poď. No, dobre, už stačí, môj pekný. Už sme sa poláskali, no, dobre, poď, hop, Dodo, hop, tak, pekný. Dodulko, poď. Poď môj pekný, poď.
No, dobre, poď dáme ťa, zober si oriešok, Dudulo, kde je oriešok? Tu ti spadol. Dodo, tu je oriešok. Dodo má oriešok, dobre, tak, peknočky. Jaj, hop, spadol. Dobre, zavrieme, Dudko. No, Dudulo, kuk. Dobre, už. No, môj pekný. Môj pekný. Poď sem, poď. Pekný je Dodo, áno. Krasavec. Dobre, Dodko. Kuk.